Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Niekto by si mohol myslieť, že mám preto takú veľkú dôveru v Boha, lebo som nezhrešila. Ale aj keby som sa dopustila všetkých možných zločinov, mala by som stále rovnakú dôveru. Cítim, že to celé množstvo hriechov by bolo ako kvapka vody, hodená do horiaceho ohniska. Každá, aj tá najtragickejšia a najskľúčenejšia skúsenosť sa môže stať živnou pôdou na rozvoj dôvery. Pri pohľade na hrôzu teroristického útoku v New Yorku z 11. septembra 2001, ktorý pripravil o život tisíce ľudí v mrakodrapoch Svetového obchodného centra, svätý otec Ján Pavol II povedal: Srdce človeka je priepasť, v ktorej sa občas rodia plány dosiaľ nepoznanej nenávisti, schopné v jednom okamihu zničiť pokojný a pracovitý život celého národa. Viera nám však vychádza v ústrety vo chvíľach, keď sa akýkoľvek komentár zdá byť neprimeraný. Iba Ježišovo slovo je schopné dať odpoveď na otázky, ktoré si kladie každý v hĺbke svojho srdca. Dokonca aj keď sa zdá, že moci temnoty zvíťazia, veriaci človek vie, že posledné slovo nemá zlo a smrť. O to sa opiera kresťanská nádej. Tým sa živí naša dôvera a modlitba.